Máme tu part 2 z Minecraft Hardcore. A dneska si tu dostávame basku a pôjdeme... No, dneska hlavne čo spravím, pôjdeme do baní. Naťažím kameň a postavím basku. A to je na dnes asi všetko. Dobre, čiže idem do jaskyne. Počkajte. Koľko mám ironov? 1. Dobre, čiže idem si vykraftiť aspoň 2 kamenné krompáče. No, 1 mi bude zatiaľ stačiť. Počkaj, len potrebujem drevo. Neviem, ja by som šiel asi Mineshaft, ale ja by som radšej išiel Mineshaft, ale zase ja potrebujem toto. Šiel by som ako Mineshaft ťažiť, ale radšej pôjdem do jaskyne, lebo potrebujem proste takú jednu vec. Uvidíte čo, neviem ako sa, proste taký jeden kameň, neviem ako sa to volá. Čiže ideme si vykraftiť krompáč, kamenný, dobre, 2. A naťažíme si ešte hlinu. Dobre ľudia, rozhodol som sa ťažiť dovtedy, dokým mi nepukne lopatka. Tam som kúsok vyťažil, mám 37 hliny, to mi bude na chvíľu stačiť. Kámo, čo som to spravil. Dobre, a ideme rovno do mine. Tak. Dobre. Tu toho veľa nenaťažím. Dobre. Idem vyťažiť tento tu. Počkaj, jak sa... More. Idem vyťažiť toto tu. Proste tento tu. Kamo! Proste tento tu taký iný kameň proste idem vyťažiť. Tak, pozriem sa vám, keď ho vyťažím. Dobre, ľudkovia, ja si tu už ťažím uhlie. Stade som vyšiel. Máme ďalšie uhlie. Čiže ja si naťažím také uhlie a potom si naťažím aj tento tu biely kameň, čo je vedľa mňa. Lebo ten, keď vyleštím, tak je to proste veľmi pekné. Aj tento tu, andezit. Ja si tu idem uhlie. A potom si vykraftím pilku, alebo pilku, proste tú takú brúsku, či čo to je, to otubené koleso, či to, proste tá vec, proste, čakaj, brúska, proste to je jedno, proste. Dobre, kašlem na to, idem ťažiť uhlie, proste volá sa to brúska. Počkaj. Uhlie asi doťažím zajtra, je noc a nemám veci na to, aby som fajtil. Bo ja neviem fajtiť bez vecí, lebo som noob v Minecrafte však. Sice na mojom predchodnom kanále som v deň 20, na mojom starom YouTube kanáli som mal v deň 20, že enchantovaný full diamond. To bolo pred 2 rokmi. A konečne sa mi podaril môj trickshot. Idem vyzabíjať týchto zombákov. Zombák! Šakalaka! Aj. Wow, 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 wow. Dobre. Kebyže chcipnem, tak táto séria skončí.